Som Voodoo. Čaute, ja som Jason a natáčame GTA 5 part 2. Takže máme tu krásneho Trevora, ja nechcem toho opilca, takže ideme na Michaela. Prečo Trevor je fajn? Ako vidíte, to je naše mesto. Krásne mesto a nič nemôžem robiť. Lebo sa premeniame. Ja som v luxusnom aute v nejakej zácpe, ale ja ju rozbijem tú zácpu. A naše auto je moc hnusné, takže si bereme nejaké iné. Aj keď je najkrajšie. Bereme si to najrychlejšie auto, počúvajte, na celom svete bude toto auto. Amigo! A ako vidíte, Lester nám píše a my na ňo zďaleka kašleme. Lester je čurák. No ako vidíte, no tak si jazdíme, jak kripli. A ideme rovno, viete, to sa tak hovorí. A môj kamoš teraz ide komentovať. No ja nekomentujem, lebo ja som debil. A ja nechcem nadávať, ale musím, lebo ma to týra. Ale nie, tak. Máme tu sexy auta. No a ja som premýšľala nad tým, že by sme natáčali Gangstar Vegas, ale potom tohto napadlo, že natočíme toto, tak no. Tak máme aj toto. No lebo GTA 5, to je najlepšia hra na svete. No, aj keď Gangstar Vegas to je skoro to isté. Len, no, viete jak, tak, duriť. To bol náš super jump a nič sa nám nestalo. To milujem proste. Čauka. A teraz, ako vidíte, to ideme zblížiť. A sme sa prekotulali. A sme to dali. Toto auto je na toto. Ako vidíte, máme Michaela, je oblečený jak dievča, neviem, kto ho tak obliekol. Jak počkaj, však ja. No? No a teraz sme sa premenili na Franklina. Na Trevora. No na Trevora. Lebo zase chcem vidieť, aký bude ožratý. Lebo No, on je celý čas ožratý. Keď som sa na ňo prvýkrát spustil, tak videl všetko rozmazanie. Ako vidíte, takto sa majú muži správať k ženám. Si v pohode, žena? No. Škoda, tak čau. Pomoc! No, chcem nájsť nejakého policajtov. Ja som to nespravil, pani policajti, to bol Franklin. No, a my teraz ideme nájsť nejakého chlapa a tomu dáme facku za to, že spravil tej žene niečo zlé. A to sú tí poliši. Trochu sa bojím. Pomoc! Choď ukradnúť auto, Jason. OK. Ale ja to ukradnem trochu štýlové. Toto je kradnutie prvej triedy.